pravej strany vlastne pridíká, to je tá prvá, to plavujeme. Akurát no. Teraz je tu dosť veľká, lebo však pršalo dlho. Tak teraz by sa dala splavovať, ale... splavujeme teraz. Také adrenalinové úseky ešte? Keď to ešte bude taký, hej, hej, taký domovatejší.
Taky sme rýchli. No, ešte 20 minút, no. Thank you.
to má na Česko, to parkování tamhle. Že?